Hľadáte voľne stojacu vaňu, ktorá sa vo vašej veľkej kúpeľni nestratí? Je to vaňa Amarela, ktorá svojím rozmerom 178 x 80 cm sa na prvé počutie nezdá, že je veľká, ale pritom na ten reálny pohľad je obrovská. Jej hranatý dizajn a tenké steny ju priam predurčujú k tomu, aby ste ju mohli využívať dvaja. A rovnako pohodlné skosenie oboch strán je veľmi praktickým riešením. Pripomína svojím vzhľadom liatý mramor, ale je oveľa jednoduchšia na údržbu a aj jej životnosť môže byť oveľa vyššia. Tým, že je to vaňa z akrylátu, dá sa pri malých poškodeniach ľahko opraviť. A veľkou výhodou tejto voľne stojacej vane je, že ak ju neumiestnite do priestoru vašej kúpeľne, môžete ju oprieť aj k vani a namiesto vysokej stojankovej batérie z podlahy použiť klasickú nástennú batériu, či už podomietkovú alebo klasickú nástennú. Vyskúšame si ju aj prisunúť k stene a uvidíme, či je úplne rovná. Tento model je úplne rovný, čiže stačí klasicky vaňu vytmeliť a môžete ju zapojiť na klasickú batériu. Ak teda hľadáte do veľkej kúpeľne veľkú a masívnu vaňu, ktorá bude moderná, bude sa hodiť k hranatému štýlu ďalšieho vybavenia, ďalšie sanity, ktorú si vyberáte, tak toto je model, ktorý je určený presne pre vás. Ďakujeme za sledovanie videa. Ak chcete vidieť ďalšie videá alebo získať viac informácií, prejdite na stránku www.výberovekúpeľne.sk.